Chceli by ste automatizovať vašu zákaznícku podporu na WhatsApp pomocou umelej inteligencie? V tomto videu vám ukážem, ako používať chatbot od Callbell pripojený k OpenAI, aby ste mohli ponúkať automatickú podporu 24/7 bez komplikácií. A to najlepšie, bez potreby znalosti programovania. Poďme na to. Začnime s pochopením, čo je Callbell. Je to platforma, ktorá centralizuje vaše správy z WhatsApp, Instagram, Facebook a Telegram na jedno miesto. Teraz, po integrácii s umelou inteligenciou, môžete vytvoriť chatbot, ktorý odpovedá prirodzeným jazykom, rozumie vašim zákazníkom a automaticky rieši dotazy, čo vám umožňuje ponúkať a riadiť zákaznícku starostlivosť celého tímu jednoducho a ľahko s pomocou umelej inteligencie. Toto uľahčuje prácu tvojho tímu, zlepšuje časy odozvy, ponúka väčšiu retenciu nákupu a vyššie percento odozvy? Možno sa pýtaš, ako to funguje? Dobre, začneme od základov. Najprv definuj pokyny, ktoré chceš, aby chatbot dodržiaval. To znamená, že vytvoríš silný prompt na zodpovedanie častých otázok, vedenie užívateľa alebo zber dôležitých údajov a predovšetkým nastavenie pravidiel interakcie pre tvoju umelú inteligenciu. Potom prepoj svoj účet Callbell s API OpenAI pomocou jednoduchej integrácie. V popise ti necháme návod. A rovnako môžeš vidieť, ako sa to robí práve teraz na obrazovke. A je to, tvoj bot je aktívny, odpoveda v priebehu niekoľkých sekúnd a zlepšuje skúsenosť tvojich zákazníkov. Tu na obrazovke môžeš vidieť jasný príklad toho, ako umelá inteligencia rýchlo odpoveda zákazníkovi, ktorý sa pýta na otváracie hodiny. Teraz sa budeš pýtať, aké sú výhody toho všetkého. Poprvé, máme okamžité odpovede aj mimo pracovnej doby, aby sme mali potenciálnych zákazníkov obslužených v každom okamihu. Po druhé, úspora času pre váš tím. Tretie, vyššia spokojnosť zákazníkov a viac príležitostí na predaj pre tvoje podnikanie. A napokon, ale nie menej dôležité, podpora s umelou inteligenciou je úplne prispôsobiteľná a bez potreby byť technickým expertom. Ako vidíš, všetky tieto výhody sú možné vďaka umelej inteligencii a tým máš možnosť maximalizovať ziskovosť svojho podnikania v rekordnom čase. Okrem toho nezabudni, že môžeš bota naučiť o svojich produktoch, svojej značke, svojich politikách alebo procesoch. Stačí, ak mu napíšeš v prirodzenom jazyku, čo chceš, aby robil. Veľmi dobrý tip je použiť ChatGPT na navrhnutie výzvy pre váš biznis tým, že požiadate umelú inteligenciu, aby všetko optimalizovala s informáciami o vašom biznise. Môžete vidieť, ako to robíme práve teraz. Napríklad, ak sa zákazník pýta na zásielky, odpovedz s našimi časmi a cenami. Ak má sťažnosť, ospravedlň sa a požiadaj o viac podrobností. Pamätaj, že toto môžeš meniť, ako skúšaš, ako IA reaguje na určité otázky alebo situácie. Neodrať sa na prvýkrát. Toto je ťažká práca, až kým nebude prompt dobre optimalizovaný a bez chýb. Takto bude umelá inteligencia vedieť, čo robiť a ako sa správať v každom momente. Teraz, ak to chceš vyskúšať, jednoducho navštív našu webovú stránku callbell.eu a vytvor si bezplatný účet. Odtiaľ môžeš prepojiť svoj WhatsApp a začať konfigurovať svojho bota s umelou inteligenciou behom minút. Odkazy a návody nechávam v popise. Ak ti bolo toto video užitočné, daj like, prihlás sa na odber kanála a aktivuj zvonček pre ďalšie tutoriály ako tento. Čau.